A z Ambrose Racingu tu máme Janka Rachkeho, mladšieho. Takže motorkár momentálne za volantom závodného auta. Na trati máme žlutú, neviem, či máme nejakú prekážku, ale dostalo zoštartuje číslo 46 a Janko Lasky junior. Nepočujem ma, ale vysiatý, ja si sa budem... Ďakujem za pozornosť.
a jsme a pojďme se na Fabi RS Erik Měšan. Gratulujeme, Jan Gomez, Riga Eterna.